Škorec sa nedá vycvičiť, prepáčte. To s Vangom sme to preberali, toto. Dá sa škorec. Áno, dá, dá, dá. A dokonca má pravdu. Ten škorec skutočne mu takto nadával. Ja to viem preto, že ja rozumiem reči vtákov. S mnohými vtákmi som sa stretol a rozumel som, o čo im ide. Chcem povedať, že my sme kedysi si kúpili andulku. Seriózne. A bola v kuchyni a strašne to škriekalo. Nám poradili v tom zverexe, že ju treba dať, aby cítila spoločnosť okolo seba. No tak sme ju dali do obývačky, tam sa mohla pozerať na televíziu a ja som si púšťal platne. Škriekala ďalej. A potom presne mi poradili, že potrebuje partnera. Kúpli sme jej partnera. Škriekali obaja. Aj pritom, aj mimo. Proste stále škriekali a narodili sa asi o mesiac. Ona zniesla vajcia. A narodili sa, teda narodili výšku toho vajca. Vyklovali sa. Vydrbali, ako hovorí Danko. Proste ďalšie 4 andulky, až kriekalo 6 anduliek. Manželka to nosila do toho zverexu, či zverimexu, a darovala to. O pár týždňov znovu to sa kotilo jedno za druhým, škriekalo to tam po celom byte a išla manželka do toho, a čo im mám kúpiť, prosím ťa, na jedlo, hovorím, im nič, ale mne vzduchovku. Čiže ja rozumiem kamarátovi Vangovi, pretože vy ste naivní, keď si myslíte, že vrana letí a že krá, krá, viete, čo hovorí? Nie, nechcem. Alebo stráka, to by si neverila, aké sú vulgárne. Slávik tvári sa, že spieva. Ale keby si počula tie texty, no to je fuj. To je... Skončí vtáky. Čudujem, že chcel si od manželky, aby ti kúpila vzduchovku, však tu všetci vieme, že ty už zbraň doma máš. No. To máme nočných hostí, nie? Pre andulku, keď trafíš tou zbraňou, tak z nej nezostane ani perie. Ale však Olga nevie ani, čo je andulka. To je...